Európski spoluobčania. V úvodzovkách naši politici chcú dokázať, akí sú užitoční pre EÚ, NATO a USA. Očakávajú, že ich tvrdý postoj voči Rusku vyniesie v kariérach vyššie na ešte lepšie platené posty, ako majú dnes, preto sa predáhaňajú v návrhu sankcií, vysielaní bojových jednotiek a iných prejavoch nekontrolovanej agresie proti Rusku, čím zo dňa na deň zvyšujú riziko tretej svetovej vojny. Sú tak zaslepení svojou vlastnou nekontrolovateľnou mocou a vidinou je ďalšieho rastu, že rátajú s tým, že Rusko ustúpi na poslednú chvíľu tlaku na to a k vojne nedôjde. Ale v čom má Rusko ustúpiť? Čo má Rusko urobiť, aby boli spokojní? Má sa vzdať svojich území a odstúpiť ich dobrovoľne každému, kto o nich má záujem? Pravým cieľom všetkých tých, či už sú z Európy alebo spoza oceánu, ktorí chcú vyvolať vojnu, je bohatstvo Ruska. Má Rusko rozdať svoje bohatstvo, aby sa vyhlo vojne? Má zlikvidovať svoje vlastné obyvateľstvo ako Ukrajina? Všetci, čo uvažujú triezvo, vedia, že sa to nikdy nestane. Rusko nikdy nepodľahne tlaku, ako nepodľahlo v minulosti, tak ani v budúcnosti. Dnes je už jasné, že vojna sa v plánoch jej strojcov nemá skončiť na Ukrajine, ale hlavným cieľom je Rusko a vojna má zachvátiť aj celú Európu. Čo samozrejme zabezpečí pre USA vyšší zisk a čo USA rýchlejšie vytrhne z krízy ako vojnová výroba. Čo účinnejšie zlikviduje konkurenciu USA v podobe EÚ a Ruska ako vzájomné vyvraždenie celých národov v Európe. Čo USA pomôže viac rozšíriť sféru svojho vplyvu ako povojnové pôžičky, presne podľa odskúšaného scenára druhej svetovej vojny. Svetový vojnový konflikt reálne hrozí. V tej súvislosti sa zamyslite, kto z vašich politikov vám prezradil, že po prijatí Ukrajiny do NATO a vstupe EÚ do konfliktu odvedú vašich potomkov na východný front, kde veľmi pravdepodobne položia život. Kto z politikov tam pôjde do zákopov s nimi? Kto z vojnových štváčov, ktorých kráľovsky platíte zo svojich daní, a kto z ich mediálnych spolupáchateľov vám prezradil, že toto nebude len dobrodružná víťazná výprava na východ, ale sa to skončí ako tretia svetová vojna za použitie atómových zbraní? Kto dokáže predpovedať účasť Číny, ktorá je v tomto konflikte spojencom Ruska? Kto vyhodnotí reálnu silu americkej armády, ktorá doteraz bojovala vždy len so slabým protivníkom, veď Hitlera porazili Rusi? Na čo sa vlastne vojnoví štváči spoliehajú? Jedno je isté, v tejto vojne víťaza nebude. Kde sa schováte pred jadrovými výbuchmi? Máte dosť hlbokú jamu a dostatok potravín, aby ste v nej vydržali 1000 rokov, kým sa zníži úroveň žiarenia na únosnú mieru? V mene čoho má umrieť vaše dieťa na východnom fronte? V mene čoho má zahynúť vaša rodina? V mene čoho má prestať existovať všetko, čo poznáte? V mene čoho má zhorieť svet? V mene demokracie? Kde vidíte demokraciu v tom, čo sa deje na Ukrajine? My vidíme len nepokryte fašistickú vládu, armádu porušujúcu medzinárodné konvencie a premyslenú genocídu vlastného obyvateľstva, ktorého vinou je len to, že hovorí po rusky. A čo na to Európa? Viete si predstaviť, že by si niektorý národ v EÚ vydobíjal svoju samostatnosť spôsobom, ako to robí Ukrajina? Bola snáď Ukrajina doteraz nesamostatná, že bojuje o samostatnosť? Mala snáď vládu, ktorú EÚ neuznávala? Nemali snáď Ukrajinci svoje národné práva? Európska únia sa vzdala svojich princípov a svojim postojom sa stáva spolupáchateľom genocídy. Čo môžeme očakávať od EÚ my sami, občania EÚ, keď tak rýchlo a ochotne búra vlastné hodnotové základy? Rusi sú veľký kultúrny a mocný národ, bez ktorého by Európa v dnešnej podobe nikdy nevznikla. Rusko nie je náš nepriateľ, nepriateľom každého občana Európy sú nenásytní politici, ktorí sa za svoju moc a peniaze chystajú zničiť všetko, čo je nám drahé. Môžeme zabrániť chystanej vojne s Ruskom, do ktorej nás tlačia politici a kúpené médiá? Áno, môžeme. Čo môžu urobiť obyčajní malí ľudia?
Keď všetci malí a slabí robia to isté, zmenia všetko. Môžeme to zmeniť, lebo musíme. Bojkotujme všetkých politikov, ktorí zvyšujú napätie, ktorí volajú po ďalších sankciách, po intervencii proti Rusku. Bojkotujme ich na všetkých úrovniach, vo všetkých voľbách. Nedopustme uplatnenie zla, ktoré chcú šíriť. Bojkotujme vstup Ukrajiny do NATO. Bojkotujme médiá, ktoré nám vojnu podsúvajú ako jediné riešenie. Verme. Rusi aj Ukrajinci sú dva múdre národy, ktoré riešenie nájdu. Nebojme sa. Rozširujte túto výzvu všetkým vám dostupnými spôsobmi a vo všetkých vám dostupných jazykoch.